slovo mojej téme som dal. Lojálny kresťan. Hovorí vám tu niečo? Lojálny kresťan. To v tomto duchu, ktorý, o ktorom sme hovorili aj v protireformácii, reformácii, nebudeme pokračovať v tej téme, ale sme vlastne späť našom, našich úvahách z druhého listu Korinským, a tak si otvorte vaše Biblie, z druhý list Korinským 11. kapitoly, verše prvých 6 veršov budeme čítať. Pavel ešte stále sa vyučtuje so svojimi protivníkmi. A nie sú to len jeho protivníci, ktorí ho obžalovali, že nerobí si dobre svoju prácu, alebo ho sa posmievali. Vôbec nebola táto vec. Ale Pavel zápasí duchovný boj pre zbor korinský, pretože títo Pavlovi protivníci, tzv. noví apoštolovia, prišli a priniesli nové evanielium. A teraz Pavel zápasí s týmto novým evanielium, ktoré vošlo do zboru a chce vrátiť späť veci nie na jeho evanielium, ale na Kristovo evanielium. Tak 11. kapitola je pokračovanie s týmto zúčtovaním sa s protivníkmi a chce hovoriť teraz o lojalite. Komu? Komu kresťa má byť lojalný? Čítame takto. Kiež by ste zniesli trochu mojej nerozumnosti, ale aj znášate ma. Lebo horlím za vás horlením Božím. Veď zasnúbil som vás jednému mužovi, aby som vás ako čistú panu predstavil Kristu. Ale bojím sa, aby sa vaše myšlienky neodvrátili od úprimnosti a čistoty pred Kristom, tak ako Had zviedol Evu svojim chytráctvom. Lebo keď príde niekto a zvestuje iného Krista, ktorého sme my nezvestovali, alebo keď prijímate iného ducha, ktorého ste neprijali, alebo iné evaniery, ktoré ste a, nevzali, to dobre znášate. A ja myslím, že nestojím v ničom za onými veľa poštolmi. Ak som rečie, nedoukom, ale nie v známosti. Veď sme vám ju všetkým urobili zjavnou vo všetkom. Pravdepodobne najprotivnejšie slovo v každom jazyku je slovo zradca. Zradcov je na každom kroku. Člen rodine, zrodí, a člen rodine zradí iného člena rodine. Priateľ zradí. Verím, že každý ste zažili určitý druh zrade. Zrady a bolelo to. Bo národy majú svojich zradcov. Známy termín pre národného zradcu je Quisling. Počuli ste slovo? Quisling? Nikdy? Quislingovia. Quislingská vláda určitá. Nikdy ma nevorej. Kto bol Quisling? toto meno je meno norvežského politika, ktorý kolaboroval s fašistí. A odtedy sa niektoré vlády nazývajú kvislinské, pretože kolaborovali, spojili sa s nepriateľmi a vzdali svoj národ. Zradili. Každý národ má svojho kvislinga. Každý národ má svojho zradcu. Asi najväčšia zrada sa stelesnila v jednom človekovi. Jeho meno je Júdáš Iškariotský. Toto bola najväčšia zrada, ktorú človek mohol urobiť. Zradil pomazaného, zradil Mesiáša. Biblia zdôrazňuje dôležitosť lojality. Hovorí, ako človek potrebuje v tomto žiť. Príslovia 20. kapitoli 6. verš hovorí, mnoho ľudí sa chváli svojou vernosťou, ale ktože nájde spoľahlivého muža? Nie všetci, ktorí sa vernosťou, ktorí sa chvália vernosťou, túto vernosť aj demonstrujú, čiže ukazujú. Ale príslovie ďalej pokračuje. Kto sa usiluje? Kto sa usiluje o spravodlivosť a milosedenstvo? Otázku kladie príslovie 21.21. 21. Chceme povedať, že tí, ktorí sú v autoritatívnych pozíciách, musia nadovšetko ukázať lojalitu, vernosť. Keď Zradí ten, kto je na vysokej zodpovednosti, táto zrada bolí o mnoho viacej, ako keď zradí niekto, kto je na nižšej pozícii. Toto hovoríme v cirkvi, hovoríme v rodine a v štáte tiež. Keď zradí štát ten najvyšší, to je najťažšie. Najväčšie sa um, problémy vyskytnú. Príslovie pokračuje ďalej. Dobrota a vernosť zachová kráľa a. Dobrotu podopiera svoj trón. Asi najdôležitejšia lojalita pre každého človeka je lojalita k Pánu Bohu. Byť lojalný k Bohu. Čo môže byť definované podľa Starého zákona, ako vidíme ešte v druhej, prepačte, 5. knihy Možišovej, milovať Boha svojho z celého srdca, z celej mysli a z celej sile. Toto je dávno zadefinovaný pojem vernosti. Takto byť verný Bohu, že ho takto milovať. Takáto lojalita a vernosť neprichádza sama. Nie je to samozrejmosťou, že človek zrazu len tak z nejaký al príde a miluje pána Boha celého srdca, z celé mysli. Mnohí povedia slovami, my ťa milujeme, Pane Bože. Koľký proroci prichádzali k ľudu, hospodín posiel prorokov Vílem, hovoríte, že mňa milujete a vaše skutky, vaše životy ukazujú opak, že mňa vôbec nemilujete. Táto lojalita, vernosť neprichádza sama, nie je samozrejmosťou a tretí vec nie je ani lacná. Tí, ktorí sa rozhodli byť verní Pánu Bohu, túto vernosť mnohokrát musia zaplatiť veľkou cenou. Keď sme hovorili o reformácii a o protireformácii, tak sme videli, že tí, ktorí sa po každú cenu chceli zastať na, na, pravde a milovať Pána Boha, tak ako to veria z písma, mnohí zaplatili to aj životom. Tak to bolo aj za čas prvej církvy. Tí, ktorí verejne vyznali Pána Ježiša za svojho spasiteľa, mnohí z nich boli prenasledovaní, mnohí boli aj zabití. Stratili svoj život. Vernosť nie je lacná. Matúš 10. kapitoli 34 až 38 pán takto hovorí. Nenazdávajte sa, že som priniesol mier na zem. Nepriniesol som mier, ale meč. Lebo prišiel som rozdvojiť syna s otcom, dceru s matkou, nevestu so svokrou a nepriateľmi človeku budú vlastní domáci. Kto miluje otca alebo matku väčšmi ako mňa, nie je mňa hoden. A kto miluje syna alebo dceru väčšmi ako mňa, nie je ma hoden. A kto neberie svoj kríž a nenasleduje ma, nie je ma hoden. Lojalitu Bohu môže byť meč, ktorý rozdelí rodinu. Alebo bude stáť aj životy. Bude stáť mnohé hodnoty, ktoré si človek doteraz cenil. Bude sa ich musieť zrieknúť, pretože bude chcieť zostať verný pánu Bohu. Budú mu zobrané určité privilégie. Niektorým, len pretože po každú cenu budú chcieť zostať verný pánu Bohu. Keď sa hovorí o lojalite a vernosti, tak mnohí zamenia akoby termín teraz vernosť církvy. Lojalitu církvy. Pamätám sa v určitých časoch, bolo, keď som ako dieťa rastol, bolo veľmi zdôraznené, že ako, ako kresťa má poslúchať církev. Ako má byť poslušný určitým pravidlám, ktoré sú a keď niekto nebude, tak budú takéto sankcie. A sankcie boli posledná lavica, nakoniec potom radikálnejšie veci ako vylúčenie a tak ďalej. V určitých veciach tých sme vyrastali. Ale nechceme povedať, že lojalita církvy je niečo veľmi negatívne, ale církev a hospodin Boh to sú dve veľké rozdielne veci. Toto nikdy nesmieme zameniť. Zbor ben benefituje zo spolahlivých rodín, ktoré rokami slúžia pánovi, budujú spolu spoločenstvo, sú stáli, jednoducho sú spolahliví. Zbor sa môže spolahnuť na týchto. Toto je, toto je vynikajúce, toto je veľmi dobré. A to, že kresťan prejde zo zboru do zboru, ešte neznamená zapretie pána. Prejsť z jedného zboru do druhého môže byť celkom pozitívny dôvod a niekedy môže byť neopodstatnený pre určité veci, ktoré nemusia byť celkom pozitívne. Zbory sa rozdeľujú dnes. S tým žijeme, to sa nezmení. To tak je, tak to aj bude. A nechceme teraz povedať, že niekto, keď prejde z navštívanie jedného zboru do navštívania iného zboru, že to je určitá zrada. Ak si náhodou niekto zobral zodpovednosť v určitom zbore a potom sa z toho vyťahne a no tak je to určitá nezodpovednosť voči tom, kde bol a tam da, dal určitý sľub a povedal, no dám sľub, že budem tu robiť a, a má to svoje aj negatíva. Ale chceme tu nádovšetko vidieť zodpovednosť a vernosť pred Pánom Bohom. Ešte pred ako prejdeme na základné body, cez ktorý sa chceme venovať, jednu poznámku, ktorá je veľmi dôležitá hneď pre prvý verš tak trochu som zápasil s týmto prvým veršom, prvá časť, kiež by ste zniesli trochu moje nerozumnosti. A tak som rozmýšľal, tak ako sa tu Pavel teraz predstavuje ako nerozumný? Ako, ako, on tu môže byť? Ako môže povedať, že nerozumný? Tak my si vieme tak, keď určito, určité veci zbabreme, neobrobíme, no ty, áno, taký, taký, taký. Tak sebe si to smiem povedať, ale keby ste mi to vypovedali, tak že je to také, alebo vy si to nadáte sami na seba, ale ak vám ja to poviem. Uf. Si Pavel nadáva na sebe Na seba? Nie, Nie. vôbec si nenadáva. Vôbec nehovorí o, sto, o, o svojom bláznostve a nerozumnosti. Ale čítajúc tento verš, by sme sa mohli veľmi ľahko nakonectovať na prvý list korinským... <coughs> Prepačte, suka hrdlo. hrdlo. Prvý list korinským prvej kapitoli, 23. verš. Lebo aj Židia žiadajú znamenia, Gréci múdro zľadajú, a my však kážeme ukrižovaného Krista, Židom pohoršenie sícom, pohanom bláznostvo. Pohoršenie a bláznostvo. To sú veci, ktoré, pre ktoré je verný Pavel. To sú dve veci, ktoré sú kľúčové pre jeho život. Takže toto je to bláznostvo, o ktorým hovorí Pavel. Som blázon pre Krista. Blázon v zmysle nie ako sa používa vonku, ale je toto, že ľudia dovolí si aj povedať, že je blázon, lebo vie, že toto je pravda. A tak Pavel tu na zápasy, zápasy pre Korintianov, aby nedovolili byť zvedení. Ježiš Kristus pre Ježiša Krista dovolil, aby o ňom bolo hovorené, že je blázon. A preto hovorí, kiež by ste sniesli trochu moje nerozumnosti, bláznost, bláznostva, ako v tej, v tej prvom proliste korinským. Tak pozrime sa na náš prvý bod. Korinčania v určitom momente boli nelojálni pánu Bohu. Neboli verní pánu Bohu. A toto Pavla najviacej bolí a preto najviacej aj zápasí pre nich. Tu je použité jedno slovo, ktoré by sme preložili, ako, ako Pavel je žiarlivý. Druhá, druhý verš, prvá časť. Lebo horlím za vás horlením Božím. Toto slovo horliť v niektoré preklady používajú, ako že Pavel je žiarlivý. Žiarlivý. My poznáme slovo žiarlivý viac menej z takého negatívneho kontextu. Keď niekto žiarli, tak to, to vieme vysvetliť tak um, trošku negatívne. Ale tu nás sa toto slovo používa celkom v, v pozitívnom kontexte. Čo bol problém? Od samého začiatku sme sledovali, ako falošní učiteľia, po, po, hneď potom ako Pavel odišiel, prišli a zviedli k uctievaniu iného Boha. Kdežto meno Boha pomenovali tak isto, ale tým, že ho nepochopili toho Boha, predstavili ho ako iného, tak bol to fakticky nie Boh Jahve, ale bol to niekto iný. Nebol to Boh Biblie, nebol to Boh, o ktorom sa tu náčíta. Bol to vymyslený Boh, pomiešaný s pohanskými Bohmi a nadovšetko so židovskou tradíciou. A títo ľudia kúpili tohto Boha, kúpili v úvodzovkách, zobrali, zapáčilo sa im, takéto niečo by sme chceli. Toto by dobre zapasovalo aj do našej kultúry, aj do našich zvykov. Hm, toto je dobré, toto sa nám dobre páči. Osobitne, keď prišli títo falošní učiteľia, boli výreční, boli dobrí orátori, vedeli, mali dobrý hlas, mali vynikajúce veci. Viete, aby niekto mal dobrý úspech, tak musí mať dobrý prístup, ako ľuďom príde. Obchodníci sú šikovní a nemôže byť každý obchodník. Ja by som málo toho predal. Ale obchodník musí vedieť, vysvetliť, pristúpiť, povedať veci, aké sú, mať príjemný hlas a tak ďalej. Títo falošní proroci museli byť aj dobrí rečníci, čo možno Pavel nebol taký dobrý rečník. A oni to kúpili, oni to kúpili. Navštívil som, alebo bol som na mnohých zborových hodinách v cirkvách. Tak veci, o ktorých sa debatovalo, boli relatívne dobré alebo zlé. Ale vo väčšine prípadov riešenie, ktoré sa prinieslo na zborovej hodine, bolo to, ktoré malo zástancu, ktorý bol najhlasnejší. Ten, ktorý argument priniesol najmocnejšie. Jeho hlas vyčneval, bol presvedčivý. Nemuselo to byť pravda. Ale argument zdal sa byť presvedčivý, mocným hlasom a, zdalo, a bolo to tak prednesené. A kto to nepríjmeme teraz? Tanto tejto veci, uh, také a také veci sa zle stanú. A ľudia povedia, dobre, no, už čo teraz? Čo teraz? Ideme. Ideme. Takže taký, takéhoto Boha predstavili títo falošní učiteľia na, na dobrý výrečný spôsob, zaujímavo. dobre to fitovalo do spoločnosti, do zvykov, všetko dobre pasovalo. Jediný problém bol to, že to nebol Boh v Biblie. Nebol to Boh v Biblie, oni hovorili o jednom inom Bohu, ktorý sa len nazdávalo, že je, ale to nebol Boh v Biblie. A preto Pavel hovorí, že stali sa nelojálni Bohu, nie jemu. On si nekúpil Korint, on si nekúpil, on nemal círke, on nemal nikoho. Neboli lojálni Pánu Bohu. Tradície vedie byť pekné a to vedeli aj títo ľudia. Tradície vedie byť pekné, osobitne, keď sa príde do obdobia sviatkov. Sviatky sú vrchol nejakého náboženstva. Sviatky hovoria veľa o osobnej viere, o kultúre, o zvykoch. Ale otázkou je, či tieto sviatky, ktoré aj oni svetili, korintenia, ktoré títo falošní proroci priniesli, alebo učiteľia, či hovorili o biblickom Bohu. Toto bola otázka, či hovorili o biblickom Bohu. V starom zákone <kým> hospodím na niekoľkých miestach hovorí ako žiarlivý. A tak keď je hospodín žiarlivý, tak chceme povedať, že toto slovo môže mať aj pozitívny význam. Hospodín nehovorí v negatívnych kontextoch. Boh je žiarlivý, lebo nechce, aby tí, ktorí sú jeho, išli za inými, za inými bohmi. Druhý moment, ktorý tu navidíme, je od druhej časti druhého verša. A Pavel hovorí, že Korintenia sa stali nelojálni Kristovi. Teraz keď hovoríme o Bohu a o Kristovi, tak nechceme povedať, že no, to je to isté. Veríme a vyznávame, že Boh je trojediný, že Boh je, boh je v troch osobách, je jeden Boh, ale je v troch osobách bohotec a boh si niežiš Kristus. Toto je veľmi hlboká, široká, ťažko pochopiteľná téma. Ale tu návidíme Boha Otca, ktorý si vyhľadal nevestu, církev a teraz slúbená táto církev bola Kristovi. To vidíme v takej, takých termínoch, boli použité ako rodina lebo horlím za vás, horlím Božím, ktorý sme čítali, veď zasnúbil som vás jednému mužovi, aby som ako vás, ako čistú panu predstavil Kristu. Ale sa bojím, ale sa bojím, aby sa vaše myšlienky neodvrátili od úprimnosti a čistoty pred Kristom, tak ako had, zviedol Evu svojim chytratstvom. Pavel tu dáva takú konotáciu na židovskú kultúru, kde sa manželský sľub dával o mnoho skôr ako samé manželstvo. Trošku západná kultúra húpla, by sme povedali do tejto, do tejto praxia, tak sa <kým> manželský sľub sa dával minimum rok pred svadbou. To bol Minimum. Ale vo väčšine prípadov sa boli zasnúbení, alebo rodičia urobili tieto zásnuby, ešte kým a manžel a manželka boli deti. Takže už od detstva títo ako rástli, boli ženatí a vydatí, ale ešte stále fyzicky nežili dovena v manželstve, lebo boli deti. A potom, keď bola... Potom bola svadba, už v ich dospelom veku, a tým, keď sa urobila svadba, bolo dané najavo, no teraz oni sú jedno, jedno telo, jedna rodina a žijú spolu. Ale to, tieto zásnuby, alebo tento sľub, ktorý bol, ktorý si rodičia dali, bol už dávno urobený. A Pavel teraz v tomto kontexte hovorí, že ja som vás sľúbil jednému mužovi. A tak ako aj v tej kultúre vtedy, tento sľub som mal dodržať. Keď by... Keď, um, keď bolo sľúbené a títo dvaja mladí ako rástli, vedeli, že patria jeden druhému ešte ako, ako, ako len deti, tak už žili v tých aj predstavách, že proste budú muž a žena jedným, jed, jednom dní. Ísť za iným alebo za inou, už to znamenalo už to znamenalo um, nevernosť, nevera. A to boli veľmi veľmi ťažké veci. Pavel hovorí, veď zasnúbil som vás jednému mužovi. Tento muž obrazne povedané je Ježiš Kristus. Cirkev ako nevesta alebo ako manželka Kristova je sľúbená. a táto baránková svadba vidíme, že ešte stále sa nestála. Cirkev ako kresťania, veriaci sú snúbení a ako nevesta ale ešte stále tá baránková svadba má sa len stať v budúcnosti. Ešte fakticky nie je tá jednota taká, ako, čo, ako, ako ten plnosť zmysle. A čítame písmo nám hovorí, že a, tá, na baránkovej svadbe v tisícročnom kráľovstve, že bude, bude táto svadba vykonaná, že církev doslovne bude stolovať s, s Ježišom Kristom a to bude tá baránková svadba. Toto zasnúbenie teraz bol taký veľký náznak týmto ľuďom, že patria Kristovi. Ďalší dôvod, on tu hovorí, ja som vás zasnúbil ako čistú panu. Keď sa robí svadba, tak povečne kultúr sa robí tak, že nevesta sa oblieka do bielého, do bielých šiat, a tým sa dáva taký náznak čistoty, že to je vernosť, čistota zasnúbená je církev Kristovi, zasnúbená je ako čistá. A preto ich Pavel teraz varuje nad týmto, neodchádzajte od Krista k iným názorom, iným k Bohom, neodchádzajte, lebo tak vyjadríte vlastne vašu nečistotu. Budete nemravní, alebo budete zašpinení hriechom, keď pôjdete za iným. Ale bojím sa, aby sa vaše myšlienky neodvrátili. Všetko sa deje v našich myšlienkach. Každá vec najprv premyslí. Väčšina ľudí, väčšina ľudí každú vec najprv aspoň trošku si premyslí. Málo ľudí, ktorí urobia niečo pff, ad hoc, hneď tu. Stane sa aj také, proste, že ani neviem prečo niektorá vec sa tak stala. Ale aj to, čo sa stalo, už je to možno niekde, niekde v úzedí hlave, už dávno o tom myslené a potom tak neplánovane sa určité veci stali, ale už predtým sa o tom myslelo. Pavel im hovorí, bojím sa, že vaše myšlienky sa odvrátili od úprimnosti. Slovami patríte Pánu Bohu a verní ste Ježišovi Kristovi, ale v našich myšlienkach ste odišli ďaleko, lebo súhlasíte s určitými praxami, a vyznávaním týchto falošných učiteľov, ktorí prišli za vami. Preto človek potrebuje zápasiť o tento svet svojich myšlienok. Zodpovední sme pre naše myšlienky absolútne. V našich myšlienkach môžu byť veľmi zlé veci. Povieme si, no nikto nevie, čo ja myslím. Nikto nevidí do mojich myslí. Tak myšlienka je začiatok určitých skutkov. Tak nevieme, čo myslí kto iný, ale... Keď sa už niečo privedie určitým veciam, tak potom sa zistí, a čo sa myslelo. To vieme tak, akože dozadu, nejako retrospektívne sa pozrie, že čo tam asi bolo. Tým, že ako niekto myslí, tak aj rozpráva. Tak ako niekto myslí, tak aj preukazuje svoje názory. Viete, takže ono, určité myšlienky sa len tak trochu môžu skovať pred inými ľuďmi, pred Bohom nič, absolútne nič. Pán Boh pozná naše myšlienky. Ale Božie slovo chce nás, ponúka nás na čistotu našich myšlienkov. Písmo nám hovorí, aby sme podrobovali svoju myseľ Kristovi. Aby sme si všimli, ak začíname o nejakých veciach rozmýšľať, ak nie sú to dobré, tak potrebujeme sa zastaviť hneď. Teraz si povedz, áno, prestane o tom rozmýšľať. Teraz, teraz o tom prestane rozmýšľať. Vyhoď to z hlave. Verím, že aj vás tak zoberú nejaké mysli a že o niečo, niečo vás trápi a ste o tom stále v hlave, ale s Božou pomocou a silou Svetého Ducha vieme povedať a povedať si zastaviť, nie, toto nebudem, ja viem, že toto nie je pravda, alebo to nie je tak, nie je tak, idem, vyhodím to z mysli, nebudem o to myslieť a písmo nás pozýva, vyzýva na to, aby sme dobre mysleli, aby sa zmenila naša myseľ. Sám príchod k Pánu Bohu písme nám hovorí, že obrátenie alebo pokánie, doslovne pokánie znamená zmena myslenia, zmena našej mysle. Pokánie sa dosť často predstavuje ako také emotívne vyznanie hriechov, tam v kraji to tak bolo až trošku trendom, že tak musela to byť tak trochu modlitba s určitým aj plačom a tak ďalej, to potom by bolo tak odznelo ako, ako pokánie. Čo môže byť, ale nemusí vôbec nemusí, lebo pokánie doslovne písmo nám hovorí, že to je úplná zmena myslenia. Niekto povie, že robil som pokánie a nevidieť zmenu konceptu života, nevidieť zmenu konceptu myslenia, istý slovník, isté piesne sa počúvajú, isté spoločenstvo zle je nejaké, alebo ja neviem, žiadna zmena, no tak aké to je pokánie? Lebo písmo nehovorí o emotívnych slovách, keď sa hovorí o pokání, ale hovorí sa o zmene rozmýšľania. Zmena rozmýšľania, to je pokánie. Robíme pokánie. Aké je naše pokánie? Borím a bojím sa, aby sa vaše myšlienky neodvrátili od úprimnosti a čistoty pred Kristom. Chce tu povedať, táto čistota je zasvetená Kristovi. Tak dbajme si, strážme naše myšlienky. Nedovoľme, aby naše myšlienky odplávali svetom nečistoty, povediať si, tak v mojich mysliach nevidí nikto, no vidí len Pán Boh, no už s Pánom tomu si to nejako zariadím. Nedajme sa oklamať, Nedajme sa oklamať. Každý zlý skutok má svoj koren zlou mysľou zlej mysľov. Tak ako had zviedol EU. Je tu jeden, o ktorom písmo hovorí, ktorý zvádza. A jeho cieľ je zviesť aj veriacich. Tí, ktorí patria Pánu Bohu, prichádza skrze takýchto falošných prorokov, aby prekrútol pravdu, Evanília, neskôr vidíme, a zasial pochybnosť, ako hovorí, akým? Chytráctvom. Čo je chytráctvo? No narýchlo, tak keď som bol tak narýchlo oklamaný, som si to nerozmyslel dobre, niekto osobitne prišiel niekto predávať určité veci, no zazdalo sa to tak na moment, že to je dobre, no dobre, vyzerá to dobre, ale potom keď sme o tom vlastne začali viacej uvažovať, potom sme zistili, aký to vlastne nepravda, klam, neviem si, aké to všetko veci boli. Takže Satan je ten, ktorý chytráctvom chce vás zviesť, ponúkne niečo zaujímavé, dobré, pekné, čo nemusí byť ani pravda, ani nič z toho dobrého. A preto si dbajme, zápasme o naše čisté myšlienky, lebo takto bola zvedená naša pramatka Eva, prišiel ju zviesť ten, ktorý je otec klamu, on stvoril všetko prekrútol všetky veci, prišiel s pekným slovom, neprišiel rohatý, neprišiel s krikom, neprišiel, ale s tichým, pekným, príjemným hlasom a ponúkol dobré veci. Aj sa chytila. Boli nelojálni, neverní Kristovi a Pavel ich vyzýva. Odvráte sa od nečistote a vráťte sa ku Kristovi, lebo som vás ľúbil Kristovi. Tretiu vec, ktorú tu návidíme, vidíme, že sa stáli nelojálni evaníliu. Je, štvrtý, verš. Lebo keď príde niekto a zvestuje iného Krista, ktorého sme my nezvestovali, alebo keď príjmate iného ducha, ktorého ste neprijali, ktorého ste neprijali, alebo iné evanílium, ktoré ste nevzali, to dobre znášete. Chce ich povedať, chce ich aj pochváliť. Boli veci, ktoré ste odmietli. Boli veci, ktoré ste nezobrali. Jedna väčšia časť, keď sme sledovali druhý list Korenským, videli sme, že bola len menšina, ktorá sa zbúrila voči Pavlovi, voči Kristovi, voči Evanielium, voči pravde, ako vidíme poslednú vec. Jedna veľká väčšina zostala v pravde, ale jedna menšina boli rebeli, ktorí sa zbúrili proti autorite pánovej a Chceli za sebou potiahnuť aj iných. Takéto podobné v nebesiach bolo, keď bola veľká zbúra medzi anielmi. Nezobral si, nestiehol si Satan všetkých anielov. Písme nám hovorí, že tretinu. Bolo to veľa. Ale väčšia časť zostala s pánom. Rozhodli sa dobrovoľne nedať byť zvedení. Evangelium je evangelium o spasení. A keď niekto zvestuje, iného Krista, tak zvestuje aj iné evanielium. Evanielium je dobrá správa o spasení Ježišovi Kristovi. Je to by ako kľúč prísť k pánovi. Často prichádzam, keď prichádzam domov, každý večer, keď idem domov a dvere sú naše zapravené, tak zoberiem moje kľúče. Ale tam je tma, zapnem si svetlo dopredu, že nenechám vonku a potom z tých mojich 20 kľúčov tam prstá najprv potme, sa snažím nahmate, že ktorý by asi kľúč bol, tak si vyčlením možno štyri, a z týchto štyroch je jeden, problém, skúsam jeden, nie je druhý, tretí, štvrtý, potom ten piatý sa mi nejako zatratil, odznov celý proces, a tam chvíľu stojím pri tých dverách, potom už nervo zachytí, ja môžem vojsť do domu, tma, ja mám dobrý, správny kľúč. Evangelium je kľúč, je cesta k Bohu, je to dobrá správa, je to milosť Božia, skrze evanielium prišla. Ak si zobrie človek iné evanielium, to je iná cesta k Bohu, ktorá vedie do zatratenia. Len so správnym kľúčom vôjdete do vášho domu. Len jeden kľúč odomkne vaše dvere. Nie iný. Preto ich Pavel vyzýva. Vráte sa späť na cestu Evanielia. Odmietnite tú cestu, ktorá vám bola ponoknutá. Odvráťte sa od toho. Posledný, štvrtý moment je, je nelojálnosť pravde. Boli nelojálni pravde. Dnes sa hovorí, že pravda je relatívna. Tí majú pravdu, aj tí majú pravdu, všetci majú pravdu. A fakt, keď ste možno aj boli v určitých situáciách, keď ste možno dvaja sa pohádali, a, tak jeden vám rozpráva svoj príbeh. No že zdá sa, že to je pravda. Ale potom druhý ma rozpráva, jeho príbeh a zdá sa, no aj on má pravdu. Aj ten má pravdu, aj ten má pravdu. A ťažko súdcovi, ktorý to potom musí všetko zistiť a, alebo rozsúdiť, že kde asi pravda je. My by sme povedali, no pravda je niekde pomedzi, tak by sme to povedali, no aj ty, aj máš pravdu, aj ty máš, že ty si trochu na venia, aj ty, a tam niekde pomedzi je pravda. Toto nie je Boží princíp. Pravda nie je niekde pomedzi Pavla a pomedzi Silása. Pravda nie je niekde pomedzi dobrých a falošných. Aj tí majú pravdu, aj to je dobre. Nie, písmo nám hovorí, pravda len je jedna. Na konci koncov o Bohu sa hovorí, že On je pravda ako osoba. Boh je pravdivý a prináša len dobre a pravdivé veci. Je to 5. a 6. verš. Ale ja myslím, že nestojím v ničom za onými veľa poštolmi. Ak som v reči aj nedôkom, ale nie v známosti, veď sme vám i všetkým urobili zjavnou vo všetkom. Boh je pravda a preto cesta evanieliu, evanielie je pravdivá. Pravda sa vie prekrutnúť na ten spôsob v mnohých situáciách, že sa chce predstaviť ľem ako pravda, ale nie. Verím, že ste mnohí boli nejako zvedení s určitými vecmi, kúpili ste si určité veci, za ktoré vám bolo povedané, že sú originálne, že sú dobré, že to je. Potom počasie sa vlastne zistilo, že no, to bol klam, to len vyzeralo ako dobré, to len vyzeralo ako originál, a na konci to bolo nejaký lacná kopia a veľmi rýchlo to sa pokazilo, nebolo to dobré a tak ďalej. Pravda. Pravda nemôže byť relatívna, Môže byť len pravda alebo klam. Nemôže byť inak. Prečo títo ľudia teraz mohli predniesť pravdu Evanielia a zdala sa byť ako pravá pravda, nie ako klam? Pretože ľudia mali merítka iné. Mali merítka, kde bola pravda prednesená dobrým, dobrou retorikou, dobrým jazykom dobrou výrečnosťou, mocným hlasom a peknými kultúrnymi zaujímavými prístupmi. A tak ľudia boli očarení niektorými vecmi, ktoré tam videli a počuli. Súčasná kultúra príjma informácie očami. Nepríjma uchom ani rozumom, ale očami. Ak to dobre nakreslíte, ak dáte dobrý vizuálny efekt, ak sú niektoré veci tam také chytácky, dobre urobené, už to ide už to ide. Ale poviete pravdu taká, aká je, na intelektuálnym spôsobom, až, aby to váš rozum zachytil, ľudia povedia, hm, nie je to zaujímavé, už či je pravda, či ním, ani ma toľko nebaví, ale nie je zaujímavé. Pavel hovorí, ja som v reči možno nedúkom, chce ti povedať, možno oni boli výrečnejší, preto vás kúpili, ale nie v známosti. A chce povedať Pavel, nie len, že je školovaný, len, že zakončil vysoké školy, ale v známosti Ježiša Krista, že osobne od pána dostal zjavenie. Od pána priamo. Preto sa Pavel považuje za apoštolo. Ako jeden z dvanáctich. To sú dvanácti, ktorí chodili s pánom a potom Pavel apoštol. Prvá vec, lebo sa mu zjavil pán priamo jemu. Pán ho videl, Pavel ho videl na ceste do Damašku, a druhá vec, tento istý Pavel dostal zjavenia od pána ešte viacej ako tí 12 a preto má, priame, zná, má priamo známosť. Nemá naučenú, nemá prečítanú, nemá vyštudovanú, ale má známosť priamo od pána, preto je pravda. Preto je pravda. My sme vám ju urobili zjavnou vo všetkom. Ďalší význak pravdy Božej je, že táto pravda chce byť známa všetkým. <kým> Pred dvomi týždňami, tromi, ešte keď mala príhovor, tak hovorila, aj sme na stredách sa niečo dotkli, že existujú určité um, tajné spoločnosti. Tajné spoločnosti, ktoré akoby... Mali veľký vplyv na tento svet, niektorí sú presvedčení, že oni vládnu týmto svetom. A tieto tajné spoločnosti majú tajnú pravdu. Pre verejné masy je jedna pravda, ale pre jeden svoj úzky kruh, ktorý sú tí najvplyvnejší, tam je jedna druhá pravda. Tú pravdu držia len pre ten úzky, veľmi úzky kruh ľudí. Tá pravda, alebo to, čo oni veria, že je pravda, nevychádza von z toho kruhu. Len keď sa tam niekto dostane do toho kruhu, tam môže zistiť tú pravdu, lebo ona je tajomstvo. Preto sú aj v spoločnosti tajomné. Ani sa oficiálne nevie mena, ľudí, ako to všetko funguje. Vie sa len také tie široké nejaké informácie, ktoré sú populárne, môžete ich všade prečítať, ale to, to jadro je tajomné. Boh a Božia pravda je úplný opozit tomuto. Boh všetkú pravdu zjavil a dáva von. Dáva túto pravdu, aby každý človek vedel. A Pavel je posol tejto pravdy. A preto hovorí, vy ste nelojálni pravde, lebo ste pravdu predali za nič. Predali ste ju lacno a kúpili ste klam. A preto ich vyzýva, vráťte sa. Vráťte sa, vy, ktorí ste odblúdili, Pavel hovorí svojim poslucháčom, vy, ktorí ste odišli, vráte sa do tejto pravde. Vráte sa, slúžte pánovi. Vy, ktorí ste slúbení Kristovi, vráte sa, buďte verní. Nedovoľte, aby v vašich myšlienkách bola zrodená nevera. Ale vo všetkom sa snažte, aby ste boli verní alebo lojálni. Táto vernosť a lojalnosť potom sa to preniesie aj na zbor. Ten, kto je verný pánovi, potom vidíme, že je aj užitočný v zbore. Toto vernosť, chceme povedať aj slovom, užitočný, aktívny, niekto, kto sa vie zapojiť, vie, vie dať, či duchovné dary do, do, do života zboru, tu chceme na prvom mieste to povedať, duchovné dary, aktívny, proste nejako dopriniesť do života zboru. To je, to je táto pravda, to je táto vernosť, to je táto lojalnosť. A Pavel ich vyzýva, takýto buďte. Nedajte sa zviesť, ale buďte pravdiví, skutoční kresťania. Nech pán požehná svoje slovo Amen.